Srdečne vás vítam na pietnom akte 70. výročia ukončenia druhej svetovej vojny. Vítam medzi nami starostku obce, pani magisterku Kaštanovú, predsedu oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Rimavskej Sobote, pána inžiniera Brndiara, podpredsedu oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Rimavskej Sobote, pána doktora Baláža. Ďalej medzi nami vítam priamych účastníkov odboja, členov základnej organizácie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Klenovci, učiteľov a žiakov miestnych škôl, ako aj všetkých prítomných, ktorí sa tohoto pietného aktu zúčastňujete. Program bude nasledovný: báseň pani Koldrasová, príhovor, starostka obce, hymna a ukončenie. Prosím pani Koldrasovú o báseň. Stanica pustá, stanica tichá, iba tie drôty, čo stonú. Ženička v kúte schúlená čupí, nikto sa neobzrie o ňu. Trasie sa zimou, zďaleka prišla. Predvčerom písal syn z boja, ako tej noci, že má prejsť krajom. Víte, že mamička moja. Pohla sa ráno, v batvoštiek vzala voľačo stravy, bielizne, záveje. Skoro zhynula cestou. Len či sa ten vlak tu staví? Koho sa spýtať? Opodiaľ vojak na stráži, mračný jak v hneve. Podíde k nemu. Nevedia, prosím. Stisne len plecom, že nevie. Podúva. Domov. Kde by šla? Aj tak po ceste ani len znaku. Počkám ho ešte. Do rána počkám. Čo hneď tu pri palesáku. Oprie sa. A hľa, rušen sa rúti a syn jej oproti kýva. Mamička moja, mamička drahá, na šťastnú mesiac sa díva. Pod snehom kroví, pod snehom polia, v diaľave končiare v bielom. Do rána závej pri palesáku, nad chladným matkyným telom. V smútočnom domku na stole karta, dedina celá ju viní. Nový vzkaz došiel. Mamička, s Bohom ideme, ale v kraj iný. Vážení spoluobčania, vážení hostia, vážení členovia základnej organizácie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov Klenovca, vážení učitelia, vážení žiaci. Pri stretnutiach s rôznymi návštevníkmi našej obce takmer stále počúvam: máte tu nádhernú prírodu, očarujúce hory a vrchy. Pri týchto slovách však nikoho z nás nenapadne, čo sa v tých horách odohrávalo pred 70 rokmi. Nikoho nenapadne, že skrývajú mnoho tajomstiev z najtragickejšej skúsenosti človeka, z vojny,
Keď si aj Klenovčania museli brániť svoju slobodu so zbraňou v ruke, bránili si svoju domovinu, miesto, kde sa narodili, kde žili, kde vyrastali ich deti. Bránili našu obec, svoj dom, svoju rodinu. Pre moju generáciu je nepredstaviteľné, že to, čo si človek počas života vybuduje, sa za pár minút zmení na ruiny. Je pre nás nepredstaviteľné, že zo škôl sa vytratí detský krik a smiech, že v obchodoch sa nedajú kúpiť veci potrebné pre bežný život, veci na prežitie. Nechceme si ani predstaviť, že matky musia svojich milovaných synov a manželov vyprevádzať na smrť. No naši starí rodičia to všetko zažili. Slovo vojna je strašné. Snáď horšie znejúce slovo ani nepoznáme. Dnes si pripomíname udalosti, ktorých hrôza pred 70 rokmi priniesla veľa bolestí aj v našej obci. Naši starí rodičia na vlastnej koži zažili, že beštie s tvárou a telom človeka dokázali byť oveľa krutejšie ako akýkoľvek prírodný živel. Vtedy vládnuci fašizmus vyvolal druhú svetovú vojnu a s ňou zničené mestá, obce, milióny mŕtvych, milióny zmrzačených, milióny nezvestných, hlad, choroby. Aj po 70 rokoch je takáto bilancia zdrvujúca a musí otriasť svedomím každého demokraticky mysliaceho a cítiaceho človeka. Toto všetko vieme zo spomienok priamych účastníkov odboja. Vieme, že aj obyvatelia Klenovca žili v obavách o svoj život. V nádeji na prežitie sa skrývali väčšinou na usadlostiach na vrchoch a tu ukrývali aj množstvo iných ľudí z blízkeho či vzdialenejšieho okolia. Až prišiel vytúžený deň oslobodenia, deň víťazstva. Postupne boli oslobodzované mestá a obce. Tí, čo prežili, sa tešili z vytúženého mieru. Najhoršia vojna v dejinách Európy a sveta zanechala po sebe strašné stopy. Zanechala nesmierne škody. Bolo treba sústrediť sa na prácu, na obnovu vojnou zničených domov, ciest, priemyslu, na starostlivosť o siroty, invalidov a starcov, ktorí sa stali obeťou zlovôle. Počas frontu a tesne po ňom zahynuli a boli ranení aj naši občania. Ako prejav vďaky bol postavený pamätník na námestí a bolo odhalených niekoľko pamätných tabúľ v obci a v jej okolí. Ak si však chceme my, ďalšie generácie, uchovať morálny kredit, sme povinní pripomínať si tieto udalosti, aby sme nezabudli, aby sme sa vyvarovali chybám minulosti, ktoré ešte stále v tých, čo vojnu zažili, vyvolávajú strach a obavu. Hroby padlých, roztrúsené po horách v okolí našej obce, nám pripomínajú veľké obete a ťažko vybojovanú našu slobodu. V súčasnosti sú vojnové udalosti už iba spomienkou účastníkov bojov, ktorých je každým rokom menej, čo súvisí s ich vekom. Do radov žijúcich účastníkov vojny patrí Pavel Antal, ktorý je tu medzi nami, Julius Molitoris, Pavel Ulický, Zuzana Bartová, Julia Lichancová a Julia Parobeková. Toto sú ľudia, ktorým môžeme ešte povedať osobne ďakujeme. Vďaka patrí všetkým známym aj neznámym hrdinom, ktorí sa so zbraňou v ruke zúčastnili oslobodzovacieho zápasu. Skláňame sa nad pamiatkou tých, ktorí v boji proti fašizmu za naše oslobodenie položili svoje životy. Tí, čo tu každý rok na tomto pamätnom mieste stojíme, svojou účasťou potvrdzujeme, že nezabúdame na obete a utrpenie vojny a vzdávame im večnú úctu. Na záver by som chcela poďakovať všetkým, ktorí sa zúčastnili osláv oslobodenia nášho regiónu včera v Rimavskej Sobote, Kocihe a v Hrachove. Čas ubieha neúprosne rýchlo a historicky dôležité udalosti sa nám neustále vzdiaľujú,
pre niektorých z nás sú už zabudnuté a nepodstatné. Sú však udalosti, ktoré z dejín nemožno vymazať. Treba si ich neustále pripomínať a venovať im patričnú pozornosť. Dnes si s úctou pripomíname 70. výročie udalostí, ktoré sú súčasťou histórie nášho národa i našej obce. Chcela by som poďakovať všetkým, ktorí sa zúčastnili tejto spomienkovej akcie, hlavne inžinierovi Pavlovi Brndiarovi, doktorovi Štefanovi Balážovi, učiteľom a žiakom základných škôl, členom Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov základnej organizácie Klenovec a vám všetkým, ktorí ste sa dnes zúčastnili. Ďakujem. Ďakujem všetkým prítomným za účasť na dnešnom pietnom akte. Prajem vám príjemné strávenie dnešného dňa a ďalšieho víkendu. A tí, ktorí idú zajtra do Liptovského Mikuláša, prajem, aby im vyšlo počasie a aby mali skutočne pekný zážitok z celoslovenských osláv ukončenia druhej svetovej vojny. Prajem príjemný deň.